Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Kodri. Venujem sa tu tréningu, obťažnosť alebo úroveň začiatočník. Čaká ma tu posledný level v kapitole čísla. Našou úlohou je vytvoriť funkciu, ktorá nám vráti zvyšok po delení dvoch čísel. Táto funkcia bude mať dva parametre, ačko, čo bude číslo, a Bčko, čo bude tiež číslo. Vždy po dvojbodke dáme medzeru. A návratovou hodnotou bude tiež číslo. Takže keď sa mi tam dostane kurzor, to píšem tam číslo. A malo by to byť všetko. Dáme to otestovať. Pozrieme si, či máme nejaké problémy s eleganciou. Nie. Môžem to odoslať, pretože som už úplne na konci. Nebudem mať 100% kvôli tomuto nahrávaniu, pretože som opustil tú stránku, aby som si pripravil nahrávacie štúdio. Vidíte, že mám penalizáciu, že som nebol sústredený. Ináč tieto tri údaje sú na 100%. Rýchlosť nie je úplne 100%, ale hlavná penalizácia je za to, že som opustil túto stránku.